Kokko, nevidel som odkiaľ, čo ťa hitlo. Dorazil si ho? Tam dáky. Čo mi nás kurvená pojebaná. Aj dorazil, ešte jeden tam by mal Teď ti byť. padlo. Moving here. Lemon, No? čo ti tam padlo? Nepýtaj sa. Proste, tie pestie to by mali zakázať. Proste náboj je slabší ako pesť. Si bol pesa na monitora. Unreal. Boha, ďalší! Do piči! On dopadne, že asi mŕtvý. Kámo, to je pičovina, ty kokot. Pičovina, jak Dobre, svin. to je. Dobre. Oživil som hráča a nemôžem nič robiť. To je hra toto. Máš ako Kubo. Mi sa stalo to isté. Piči. Kokot v krejku. Kokot, kde sme? Do piči vonom vo Fortnite prijebanom? Dobre. Heď. Kokot. A je tam v polke strieľania pomaly to net padol. Vy kde ste šli? Štyri? Nechal som plísť. Okno otvoriť. Kokot. Nie, kokot do piči. Čo, ďalší? Nie, armor box, už som bol pri ňom a zmizol kokot. A? Za koho som zabil? Zase za mnou. Nie! Kurva! Náboje mi došli. Ty kokot vyjebaný, pičus. Mám ľudí. Oha, ty kokot. Zase si tam. Wow, ty kokot, no Antis, čo nemám, piču mám. Čo nemám Boha, nič. oni sú všade po budove. Pozadu dvaja sú tam. Au. Piči! Boha! Z každej strany. Kurva! Mať. Tak kto jedný ho zabil? Á, prečo nie, ty kokot? Á, mňa to nebaví, ty kokot. Piču, dajte mi pokoj. Jo, jebte na mňa, nevolajte mi. Nemôžeš nič. Sava Village. Čo? Padlo papier. Čo som tu? To som nepočul. Ty... Nie, mňa to nebaví, stal do chrbtu, do piče. Zase... Poďme ležať, ty periny si dáš, kurva. Ježiš, toto je hra normálne, vanku už mi tu treba. Runboy. Veď, ja neviem, ja ste, kurva. Schovatý, neschovatý, kurva. Idem. Aj ty? Kámo, ve do piči! Čo im jebe? Čo vám jebe? Vieš kam. Armor break, chod do piče. Dvaja. Koľko, da by som ti takú najebal, ako by to Umáš, znáčem. nekeke, ja však. Za mnou išiel môj a zrazu ma zabije do chrbta. To je piči toto, to je jak? Zase. Boha, buzerant. Nestihnem obsadiť. Poču! Už máme. No, toto není možné.
Boha jeho kurva piča. Na mi kokos hlavne, nie tej kinelfa. Počúvaj! Obehneš celé bečko, nikde nič a ješ naspäť aj tam. Poč... Ako ležal. Do hlavy! Nebo ideš, rozjeb to. Počúvaj! Jak nie Ty je možné, kokot, už idú. jak je možné, že zblízka mu dám do hlavy, z vrchu, ty kokot, do temena som mu dal 12 nábojov do hlavy a on to je zje. Tak to Je hlavne, peč. čo Welcome to Warzone. Už ľahšie som nehral. Čo? Čo? Áno, on ma zajebal. mám. To je Rozjebať. proste... Boha, no... Ty pičus! To ja neviem. Boha, veď už to s tou brokovnicou! Boha, to je piči. Porque no me voy y nada. Ya estará. Boha, toto je možné. Yo estoy igual. Boha, nekempí, ju prosím! Tu sa nedá hrať. Čupí v rohu, kurva, toto je hra. A zas. A ešte raz ma zabije tento kocha Silvester. Stelo. Piči, idem preč. Veď nemôžem zabiť nikoho, kurva, vždycky nahitovaný, čo je... To strieľam. Jak to štíka, to je Je? Bohatý vyjebanec, kempí tam, ešte tam kempí, kurva! Piča! Tam na tej kokotine hore, na tej lembeči kempí, to je... Lehni mi tu. Piče! To ne, to by sa nemalo dať ani lahnúť, lebo to je toxik, kokot. Nás tam leží! Boha, mne je zle, veď už dosť, nelež. Ajde tam, Sheepman, to je kokotina.